Vítajte na konferencii Školstva 2025, ktorá sa koná v Prahe v hoteli Olšanka. Dnes ako Dahua Technology vám predstavíme novinky v portfóliu Dahua, a to vo forme interaktívnych obrazoviek, kedy interaktívnou a zábavnou formou môžete edukovať a zaujať žiakov v prípade výuky v školách a na nejakých krúžkoch. Pozrieme sa dnes aj na softverové vybavenie, to znamená, ako viete softverovými nástrojmi zefektívniť a spríjemniť výuku žiakom. A taktiež sa pozrieme aj na novinky, čo sa týka hardvéru, modelové rady, čo vám ponúkajú, aké možnosti vám umožnia. Nakoniec si celý systém demonstrujeme na výstavke v chodbe, kde si môžete vyskúšať interaktívne písanie, interaktívne rozpoznávanie písaného textu, prípadne počítania. Ukážeme si rozdelenie obrazovky, vkladanie interaktívnych prvkov do whiteboardu a taktiež prácu s jednotlivými oknami, prípadne ďalšie možnosti, ktoré využijete v praktickej časti vašej výuky. Taktiež vám predstavíme novinku v našom portfóliu, a to je Dahua Deep Hub s Google službami. Znamená to teda, že využijete všetky nástroje od Google v interaktívnej obrazovke a môžete tak využiť Google Disk, YouTube, prípadne ďalšie možnosti, ktoré vám Google ponúka.